Čo je to elektrický prúd? Elektrický prúd je pohyb elektrických nábojov v uzavretom obvode. V praxi ide najčastejšie o pohyb elektrónov vo vodiči, napríklad v medenom drôte. Aby elektrický prúd vôbec mohol tiecť, musia byť splnené tri základné podmienky. Musí existovať zdroj napätia, napríklad batéria alebo zásuvka, musí byť vytvorený uzavretý elektrický obvod a musí existovať vodivá cesta, ktorou sa elektróny môžu pohybovať. Napätie môžeme prirovnať k tlaku, ktorý elektróny tlačí dopredu. Bez napätia by sa elektróny nepohli. Rovnako ako voda netečie bez tlaku. Samotný elektrický prúd vyjadruje, koľko náboja pretečie vodičom za 1 sekundu. Jeho jednotkou je ampér A. Čím je prúd väčší, tým viac energie sa prenáša. Preto silný prúd dokáže zohriať vodiče, rozsvietiť žiarovku alebo rozbehnúť motor. Naopak, príliš veľký prúd môže byť nebezpečný a spôsobiť prehriatie, skrát alebo úraz. Dôležité je si zapamätať. Napätie prúd nespôsobuje samo. Prúd tečie len v uzavretom obvode a bez prúdu žiadne elektrické zariadenie nefunguje.